Pekný deň, vítajte pri podcaste Na nervy, ktorý realizuje už klasický televízia JOJ s platformou k sebe, ktorá združuje psychológov. Jedným z psychologov, respektíve psychologičiek, je už aj naša známa hostka Lenka Sarnecká. Ahoj Lenka. Ahoj. My sme si dnes pripravili takú veľmi vážnu tému, chvíľami možno aj jemne úsmevnú, pretože ide o alkoholizmus. Hovorím o úsmevnej téme, lebo veľa ľudí, keď sa povie táto téma, že ide už na jedno, tak si už predstavuje že ako budú od druhej rána brázdiť uličkami mesta v jemne pod napitom stave niekedy aj viac a stále to zľahčujeme ako spoločnosť, hoci ide o vážnu tému minimálne v rámci tých socioekonomických pomerov v rodine, niekedy sa to končí žiaľ aj tragicky. Čiže poďme sa vôbec pozrieť na to, že keď sa povie téma alkohol, kedy už viem, že mám problém a kedy zatiaľ je to len o tom, že si dám jedno pivo k telke a pozerám futbal, prípadne proseko. To si veľmi pekne povedala, že, že je to aj trošku úsmevné, lebo tak v našej kultúre je alkohol veľmi úzko previazaný vlastne s akoukoľvek zábavou. príležitosťou, zábavou, proste nejaká spôsob, nejaký spôsob nášho spoločenského vyžitia veľmi úzko súvisí s alkoholom. Niektorí aj zvyknú tak hovoriť takúto propovídku, že ľudia píte, lebo žiadna veselá príhoda nezačína slovami, keď som jedol šalát. Takže toto máme na Slovensku veľmi stále tak zaužívané a znotornené a pokračuje to ďalej aj v tých mladších generáciách, ale Málo sa ako keby naozaj hovorí o tom, že ten alkoholizmus môže mať veľmi vážne dôsledky nielen pre toho samotného alkoholika alebo závislého, ale samozrejme aj pre to celé okolie, ktoré tam vlastne okolo neho sa pohybuje a nejakým spôsobom mu aj umožňuje celú túto závislosť. No a keď som vlastne pozerala aj nejaké štatistiky, lebo tie štatistiky vždy vyzerajú tak vierohodne, tak som vlastne našla, že prevalencia je zhruba 14 v celej Európskej únii. Ja som teraz aktuálnu čerstvo pre Slovensko, ale tu naozaj hovoríme iba o tých zistených a priznaných prípadoch, keď niekto vyhľadal liečenie lekára alebo proste bola kontaktovaná kuratela. A z týchto štatistik, teda vyplynulo, že v Európskej únii má s alkoholom kontakt alebo nejaký alebo sa alkohol dotkol zhruba 50 miliónov ľudí. A keď si zoberieme, že naozaj 50 miliónov ľudí, ktorí vlastne opäť potom nejak prenášajú tú svoju skúsenosť na ďalších ľudí, tak naozaj je to veľmi popredkávaná sieť, ktorá je veľmi problematická a stále nám vytvára v spoločnosti veľmi veľa takých patologických javov. Áno, a dostávame sa teda k tej prvej otázke jedno pivo denne je v poriadku ano. dve piva už nie sú v poriadku alebo keď vydržím týždeň mesiac nepíť, nie som alkoholík ak však pocítim enormnú chuť na minimálne víno už je to problém. Kde je naozaj ten balans, že mm. OK, už by som to mal začať riešiť alebo ale veď nechaj tak, lebo presne sa mi navodzuje aj ďalší už, ktorý je aj v tých mladších generáciách hej, v rámci základnej školy že uh, no prosím ťa máš domácu áno ulej <laughs> alebo jednoducho, že mám čaj s rumom, ty piješ čaj hej, mm. že, že jednoducho, naozaj to je u nás taká bežná téma, čiže Áno, je to u nás bežná téma a to nastavenie tej hranice je stále u nás na Slovensku také veľmi nepopulárne a ja si aj pamätám, že keď vyšiel v nejakom uznávanom denníku rozhovor s nejakou lekárkou alebo lekárom, ktorý vlastne konštatoval, že keď už máte ten pohárik dvakrát do týždňa, že už je to taká šikmá plocha, tak ja si pamätám, že to bola obrovská vlna nevôle u tých ľudí, ktorí ako keby sa cítili takí dotknutí, že zrazu ich niekto označil, že majú už nábeh k tej závislosti. Alebo si to Ahoj. možno nechceli priznať? A samozrejme, no však to popieranie je vždy prvý krok. Ale zásada hovorí, že pokiaľ dokážeme konzumovať alkohol kvôli tomu, že naozaj tam hľadáme nejaké osvieženie, hľadáme tam chuť, hľadáme tam možno naozaj nejaké vychutnanie si, nejaké špeciálne akosti, či už nejaké vína alebo piva alebo podobne, tak vtedy je to v zásade v poriadku, pokiaľ dokážeme piť kontrolovanie, máme na tým teda nejakú moc, že viem si povedať, kedy idem vypiť ten alkohol, kedy neviem piť, viem zastaviť to pitie, ak už možno cítim, že moje správanie alebo rozmýšľanie je nejaké zastreté alebo nevhodné, tak stále je to akoby v poriadku. Ale naozaj, že keď začíname vyhľadávať ten alkohol častejšie a naozaj, že dvakrát do týždňa a viac už je tým problémom alebo začína to byť tou šikmou plochou, tak veľakrát to už nie je o tom, že počas toho pracovného týždňa bežne, keď ja prídem z práce, si chcem vychutnať nejaké skvelé víno, ktoré som dostala, ale naozaj je to už o tom hľadaní tých sekundárnych benefitov, ktoré nám vlastne z toho alkoholu plynu a to je práve hľadanie toho uvoľnenia, toho pokoja. Ako mi to jeden klient povedal, že ja mám pocit, že niekto ako keby zo mňa sňal všetky tie moje problémy, ktoré ja mám na konci toho dňa. Pritom najčastejšie sa odvolávajú ľudia na pitie piva uh mm -hmm. teda častejšie nejaké proseko alebo víno. Je pritom ale zaujímavé, že ľudia si akoby neuvedomujú, že ten podiel toho alkoholu je veľmi podobný, ako keď si dá niekto tvrdý alkohol. Uvediem príklad, že keď si dáte 12 pivo, pol litra, tak má 20 gramov alkoholu. Ale to je to isté, ako keby ste si po práci otvorili pálenku a dali by ste si jeden pol decák. A tam sa ako keby mnohí tak ako zhrozia, že aby som si po práci v živote neotvoril len tak pol decák a nedal si ho, ale to pivo si dajú. Čiže ako keby ani ľudia nemajú tak stotožnené alebo uvedomelé, že vlastne to množstvo toho alkoholu, ktorý oni vpravia do seba, je také isté, ako keby naozaj konzumovali ten tvrdý alkohol. Takže, milí posluchači, pivo je alkohol a, a teda patrí medzi návykové látky. A neznamená to, že pokiaľ vám nejaký urolog povie, že je to dobré na močové kamene, že naozaj to iba prospieva, pretože naozaj dlhodobá konzumácia alkoholu aj v takýchto množstvách môže byť problematická. Mám potrebu spomenúť ešte aj možno mladších ľudí, ktorí ako keby vždy tak majú taký ten rituál tých piatočkov, hej, že na konci týždňa. Aj sobot. Aj sobot, no však on to z piatok začne, sobotu to ešte pokračuje. <laughs> Ale to je ako to isté, hej, že ak mám ja nejaký pravidelný návyk, že vyhľadávam víkend čo víkend zábavu s alkoholom a neviem sa zabaviť aj bez toho alkoholu, tak to už je naozaj problematické, že ako, aký ja tam potom mám nejaký ďalší zisk z toho, že ja vlastne musím vyhľadávať na alkohol, hej, nemôžem to robiť aj nejako inak, takže toto už je naozaj ten moment, kde by som si asi dávala trošku pozor na to a kladla si možno tú otázku, že či naozaj ten alkohol, ktorý pijem, si dávam len pre tú chuť alebo už naozaj tam hľadám aj nejaké uvoľnenie, únik potom na máhavom dní, po prípade možno po celom týždni. Čiže žiadne také, že pivo obsahuje málo vitamínu B, preto ho pijem veľa. Avšak toto je možno také zastieranie problému pred samými sebami, keď, samou seba, keď sa pozriem do zrkadla. Čo však v prípade, ak šípim problém u môjho blízkeho, lebo veľa ľudí tento problém sa snaží zakrývať. Dokonca v kinách beží veľmi už známy film, ktorý je aj celkom dobre oceňovaný, denník alkoholičky, kedy samotná tá aktérka, o ktorej to celé je, vznikol ten film, tak hovorilo, že ona ako žena, matka v domácnosti na materskej, sa to snažila čím viac, tým lepšie. Чтобы закрывать. Uh -huh. Aby ju napríklad spoločnosť možno neodsúdila, ale zároveň nevedela z toho problému výjsť von. Čiže uh -huh. ako to máme my? Uh -huh. Ono je dôležité povedať, že toto je málo spomínaná téma, alebo je málo prikladaná významnosť alebo dôležitosť, ale to, ako sa alkoholizmus dotýka členov rodiny a blízkych, je veľmi dôležité, pretože ako som aj vravela z tej štatistiky, tak ono naozaj vyplýva, že ten dosah je na veľké množstvo ľudí. Sice som nevidela tento film, čo ma mrzí, ale ten dosah má viacero rovín alebo viacero aspektov. Jednak vlastne prvá vec, ktorú môžeme často v tých rodinách vidieť, tak je to v prvom rade to, že nie sú potom asi dostatočné financie na fungovanie tej domácnosti, pretože keď jeden z rodičov alebo jeden z partnerov má ten šport, že venuje sa pitiu alkoholu, tak ho od tie peniaze tam potom nie sú. Druhá vec je, že je ohrozený vlastne aj, aj funkčnosť celej tej rodiny, celého toho rodinného systému, pretože keď jeden z tých členov rodiny väčšinou je to buď otec alebo mama, Hej, keď sa bavíme o rodinách. Prípadne, a, tak, obaja. prípadne obaja. A keď jednoducho nefunguje jeden z týchto ľudí, alebo teda obidvaja, tak vlastne nastáva tam problém, že zrazu je potrebné zastať tie role toho chýbajúceho rodiča alebo chýbajúceho partnera. A tým, že vlastne ten rodinný systém sa snaží vždy ako keby organizovať okolo toho alkoholu, že naozaj ten alkohol a tá závislosť je ten organizujúci princíp tej, v tej rodine, tak potom ako keby tie najstaršie deti zvyknú často preberať rolu toho rodiča zvyknú vlastne preberať čas nejakých tých kompetencií, možno aj vo výchove, v rozhodovaní, dokonca aj v zarábaní. Ja si napríklad pamätám napríklad jedného mladého chalana, kde vlastne otec pil, matka sa to snažila celé nejako hyperkompenzovať, zachraňovať a keďže chlapec bol na strednej škole, nemohol vymeškávať na brigády, tak chodíval darovať krvnú plazmu do zahraničia a mal za to peniaze, aby vlastne takýmto spôsobom dokázal zabezpečiť nejaký príjem, pretože ten otec jednoducho príjem nemal, alebo keď nemal, tak ho vlastne celý prepil. Ďalšia vec je, že keď takéto rodiny máme, tak vlastne okrem tých veľkých dôsledkov na emocionálny a osobnostný vývoj tých detí, o ktorom by som možno hovoril a potom neskôr by som sa možno dotkla aj celého toho fungovania tej rodiny. Že vlastne ten mechanizmus v tej rodine je ten, že vieme, že niekto z tej našej rodiny pije, ale nikto z nás si nedovolí o tom hovoriť, nikto si nedovolí to pomenovať. A ako náhle si to predsa len jeden z tých členov rodiny dovolí, väčšinou je to nejaké už to najstaršie nahnevané dieťa, ktorému to proste vadí, tak ako keby ten celý systém sa otočí voči tomu dieťaťu a začne ho začne ho obviňovať, ako keby um, vyvolávať v ňom ten pocit, že on je ten problematický v tej domácnosti. Aj keď v skutočnosti ten zjavný problém toho alkoholizmu všetci zvonka vidia, ale teda nikto si to nikdy nedovolí popísať. To je vlastne aj to štádium takého toho popierania toho alkoholizmu. No a ďalšia vec je, že takáto rodina, kde je prítomný alkoholík, potom trpí aj vlastne spoločenským životom, pretože väčšinou volia stratégiu, že sa izolujú, že nechodia na žiadne spoločenské ak na nejaké plesy nejaké oslavy, grilovačky, po prípade, keď deti majú stúškové, pretože majú strach, že vlastne tam ten rodič sa nejakým spôsobom opie, vyrobí tam nejaký problém, takže to je tiež jedna z takých vecí. No a samozrejme, ďalšia vec, ktorá je veľmi často prítomná v týchto rodinách, je veľmi veľký strach, veľmi veľká neistota, veľmi veľké napätie. A to je napätie vlastne z toho, že v akom stave bude ten rodič, čo sa bude diať po jeho príchode, čo to bude znamenať pre každého z tých členov tej domácnosti, ako budú vyzerať možno sviatky, Veľká noc, Vianoce, či sa opie, či sa neopie, bude vôbec prítomný. Takže aj toto sú tie, tie dôsledky, ktoré ako keby mnohí tak mávnu rukou nad tým, že nič sa nedeje, ale pri tomto zásadne ovplyvňuje naozaj život a pohodu veľkého množstva ľudí okolo toho alkoholika. Čiže spomenuli sme si vlastne socioekonomické aspekty, ano. zároveň aj tie duševné. Predstavme si malého devetnoročného Janka, ktorý v takomto prostredí vyrastá. Ako bude vyzerať jeho fyzično, ale aj psychično o 20 rokov? v rámci mm -hmm. vzťahov, mm -hmm. možno zakladania si rodiny. A aký bude, bude submisívny, môže mať nejaké úzkosti, depresie, keď to nebude riešiť túto danú vec. Mm -hmm. Ono v podstate aj ten apel, prečo som aj prišla s touto témou, o ktorej by sme mohli hovoriť, bolo práve tá praktická skúsenosť, keď za mnou chodia klienti. Keď za mnou príde nejaký dospelný klient, zväčša sú to ľudia okolo 20 až 30, tak oni nikdy neprichádzajú s tým, že vyrastal som v rodine alkoholika a potrebujem pomoc, ale oni prichá prichádzajú väčšinou práve s tým, že mám nevysvetliteľné úzkosti, mám nevysvetliteľné depresie, neviem si s tým poradiť, žiadna motivačná literatúra mi nepomáha. Často prichádzajú vlastne s tým, že majú veľmi veľký problém s autoritami, majú veľmi veľký problém s vlastnými hranicami. Často je tam prítomné seba obetovanie, že či už vo vzťahoch alebo v tej práci oni robia tak akože priveľa na úkor seba, na úkor svojich vlastných kapacít. Možno to sú tí, ktorí tak trpezlivo v práci doťahujú prácu za iný ktorý ktorí ako keby všetko vyriešia, hej, že to je vždy ten jeden, ktorému môžete proste zavolať, nech sa deje čokoľvek a on to proste zariadi, vyrieši, nechá svoje koničky, nechá svoj program a bude to proste riešiť. To je ten program toho seba obetovania sa. Častokrát uh, môžu mať títo ľudia, tento Janko konkrétny uh, problém napríklad aj práve v tej práci s tými nielen autoritami akože nadriadenými, ale proste celkovo s akýmikoľvek ľuďmi, ktorí môžu byť tej hierarchii o nich vyššie. Hej, to byť nejaký riaditeľ ale to môže byť kľudne len nejaký líder alebo manažer a môžu si častokrát tam ako keby premietať nejaké svoje vlastné nespracované zážitky z detstva, ktoré oni vlastne mali so svojimi rodičmi. Čo sa týka vzťahov takýchto ľudí, tak tie vzťahy bývajú veľmi poznačené vlastne tým, že vyrastali v rodine alkoholika a to znamená, že odnášajú si zo sebou takú, taký trojuholník skúseností s jedným veľkým ne a to je nehovoriť, a nedôverovať a necítiť. Toto sú tri veci, ktoré si naozaj títo ľudia nedovolujú ani v detstve a ani vo svojej dospelosti. A keď hovoríme o tom, že majú nehovoriť, tak to znamená, že takýto Janko, keď by aj videl, že ten tatko chodí domov opitý a že možno je nepríjemný, agresívny, podráždený, či už na tú mamu alebo na súrodencov, tak on by nikdy to nepovedal napríklad pani učiteľke alebo nikdy by to nepovedal, ja neviem, Starke alebo pánovi Farárovi alebo proste komukoľvek, pretože tamto základné nastavenie, že O tom sa nehovorí a nikdy si toto nedovol povedať o svojom mocovi. Je veľmi silné a veľmi hlboko zakorenené. Čiže môžem rozprávať o možno nejakej kvazi spoluzávislosti? Áno, môžem, ja by som sa k tomu aj dostala, ale áno, v podstate súvisí to so spoluzávislosťou, ale to nerozprávanie je teda naozaj o tom, že aj keď vieme, že to nie je v poriadku, niečo nám na tom nesedí, nedovolíme si to pomenovať. Ta ďalšia vec je, že dospelé vzťahy týchto ľudí bývajú poznačené tou nedôverou. Hej, že nedôveruj. A to nemusí byť len nedôvera v ľudí a vo vzťahy, že keď si hľadajú nejakého partnera, tak stále majú strach a obavu, že ten partner ich zradí, ublíži im, nepríde, nedodrží svoje slovo, ale to môže byť nedôvera aj v ich vlastný úsudok ich vlastné pocity, ich vlastné vnímanie, čo veľmi úzko súvisí s tým posledným, tretím nie, a to je, že necíť. Lebo v rodine alkoholika to proste funguje tak, že keď jeden z rodičov sa venuje alkoholu, ten druhý z rodičov sa venuje zase tomu, aby zakryl vlastne ten alkoholizmus, aby nejako ustrážil toho alkoholika, aby, aby, zachoval chod tej domácnosti, tak tam jednoducho už nie je kapacita na to, aby niektorý z tých rodičov sa venoval tomu dieťaťu, že tak ako si sa dneska mal, čo si dneska robil, ako si sa dneska cítil, ako ti s nami je, ale naopak skôr majú tendenciu v tom dieťaťi ako keby zapudzovať akékoľvek náznaky emócií a emočných prejavov. To nemôžeš takto hovoriť, to nie je pravda, to vôbec nepl ti to len ty zveličuješ a, a podobne. Čiže vlastne tá, e, to nedôvera môže byť aj práve v to, že ako keby spochybňujú sami v sebe to, čo vlastne cítia. A naozaj tu sa vlastne dostávame k takému mechanizmu tej spoluzávislosti, ktorá je veľmi typická v rodinách alkoholikov. Že tam naozaj celý rodinný systém e, spolupracuje na tom, aby sa tam ten alkoholizmus nejakým spôsobom jednak e, e, udržal v únosnej miere, ale zároveň aby sa aj maskoval, aby sa aj skrýval vlastne pred celým tým vonkajším svetom. A ono to vlastne môže vyzerať aj tým spôsobom, že ten partner tam väčšinou vystupuje ako ten, kto buď tú závislosť nejakým spôsobom sa snaží kontrolovať, hej, že zamedzuje tomu partnerovi, aby nepil ten alkohol, nedáva mu peniaze, vylieva akýkoľvek alkohol, ktorý je doma, stráži ho, hej, že kam ideš a kedy sa vrátiš a musíš sa vrátiť na čas, nie že sa zastavíš v tej krčme. Čiže toto je ako keby jedna z tých vecí. Potom druhá vec je, že veľakrát potom ten jeden z partnerov prejde do tej role toho umožňovateľa, že snaží sa nejakým spôsobom zakryť ten alkoholizmus, keď vlastne e, hyperkompenzuje to, že ten rodič nepracuje, napríklad lebo ho vyhodili z práce pre závislosť. No tak nájde si druhú robotu, má dve zamestnania, alebo ja neviem, majú zahradku, aby si dopestovali nejakú e, nejaké, nejakú zeleninu ovocie, majú zvieratá, aby vlastne nemuseli kupovať tie potraviny, lebo proste by na ne nemali peniaze. E, alebo tlačí na výchovu svojich detí, hej, že musia byť tie deti vzorné, musia byť spokojné musia teda pokojné, kľudné, musia mať dobré známky, lebo ako keby je tam tá predstava, že keď budeme pôsobiť na vonok, že sme či, všetci čistí, umytí, učesaní a deti majú dobré známky. Tak všetko je v poriadku. Takže vlastne sme ako dobrá rodina, že všetko je v poriadku. Hej? A potom vlastne, keď sa to tomu partnerovi nedarí ani cez to umožňovanie, ani cez to kontrolovanie, tak potom vlastne prechádza do tej role tej obete a ako keby sa zmieruje vlastne s tým celým, že som tá bezmocná obeť, že neviem si pomôcť tým, keď môj partner pije a teda ne, nezostáva a mi nič iné, len v tom zostávať a trpieť v tom. Takže toto je ako keby naozaj ten mechanizmus tej spoluzávislosti, že ten partner to výrazne ako keby podporuje a, a vlastne tie deti nemajú na výber, keďže sú to deti a sú ekonomicky odkazané aj emocionálne na tých rodičov. Ale len príjmajú osud. Tak prijíma, presne, musí sa stotožniť, zmieriť s tým svojim osudom a jednoducho snažia sa ako keby nájsť si tú rolu v tej svojej rodine a naozaj bude to tá rola toho, kto robí čas domácich prác, ja neviem, že 12-ročné dievča varí doma, hej, pretože mama je v nočnej a otec proste niekde opity spí tak musí navariť, aby mali čo jesť. Môže to byť, že ten najstarší súrodinec si nájde veľmi rýchlo a skoro vlastne nejakú prácu alebo brigádu, čiže obetuje svoje vzdelanie, aby vlastne pomohol tomu rodičovi ekonomicky utiahnuť celý ten chod domácnosti. Môže to byť o tom, že niektoré z tých detí, väčšinou tie prostredné to tak majú, že oni sú takí diplomati a oni sa potom stávajú naozaj tým seba obetujúcim človekom, ktorý naozaj sa snaží byť tu pre všetkých, starať sa o emócie tej nešťastnej starať sa o emócie toho nešťastného otca, starať sa o emócie vlastne svojich súrodencov, čiže ako keby preberať tie zodpovednosti v týchto rôznych dielčích úlohách, čo je ale zhubné práve v tom, že vlastne celý ten rodinný systém je chorý a, a častokrát vlastne z neho nie je úniku, tie deti tam naozaj bývajú veľakrát také väznené v tom celom mm -hmm. a oni si aj potom odnášajú tú životnú skúsenosť také tej naučenej bezmocnosti. Hej, že nech robím, čo robím, tak jednoducho sa neviem z tej rodiny vymaniť, lebo proste mám málo rokov, lebo proste nemôžem tam tú mamu v tom nechať, lebo mi je ľúto toho najmladšieho súrodenca, ktorý by tam mal zostať a vyrastať pri tom tyranskom otcovi, tak, alebo tej opitej máme, hej, tak aspoň ja tam budem a budem sa starať, aby mala napísané domáce úlohy a, a budem dohliadať, aby proste chodila do školy čistá, vyspatá a tak ďalej. Mňa zaujala jedna vec. A no. Starajú sa o emócie ostatných, ale ano. zároveň majú v hlave program neciť. Áno. Ako sa to dá? To, to, nie je robotické. Také, no ono to nie je taký ten mechanizmus, že, že, ja nemám, že nesmieš cítiť svoje emócie, nesmieš cítiť svoju frustráciu, nesmieš cítiť svoj hnev. Hej. Ale to sú také tie malé drobné nuancy v tom každodennom živote, že keď to dieťa je nejaké smutné alebo frustrované a teraz príde za tou mamou a tá mama proste rýchlo niečo robí, snaží sa stále venovať sa či už upratovaniu domácnosti, deťom a tak ďalej, tak jednoducho odbije to dieťa. Vieš, čo, teraz na to nemám čas, daj mi s týmto pokoj, to z také čo Ty riešiš. A, a, ono, keď sa to zopárkrát tak to zopakuje, tak to dieťa si automaticky vydedukuje a vycíti, že teda ono asi nemá cítiť. A ak niečo cíti, že ma povedala, že sa to z tak sa s tým asi nebude zaoberať. Mm -hmm ono, problém, ktorý tu nasadá, je vlastne ten, že tým pádom, že deti vyrastajú v takýchto rodinách, tak oni si osvojujú veľmi nezrelé copingové stratégie. Copingové stratégie sú vlastne stratégie zvládania záťaže. Čiže ak vyrastám v rodine, kde vidím, že môj otec alebo moja mama si poradí so záťažou tým, že pije a ten druhý človek sa tam naozaj ide že zodrať pre tú rodinu, tak je pravdepodobné, že si asi nemám od koho zobrať nejaké pozitívne vzory, ako sa vysporiadavať so záťažou, že existuje niečo ako starostlivosť o seba že existuje niečo ako hranice, že existuje niečo ako efektívna komunikácia. Toto v tých rodinách proste nie je prítomné. Sú tým pádom dva typy detí. Jedni, ktoré vyrastajú v takejto rodine a stávajú sa z nich sami alkoholici, lebo vidia že teda otec pil a mama sa postarala a potom je tá druhá skupinka ľudí ktorí sú najprv takí, že neznášajú ten alkohol, ale môžem urobiť nejaký spúšťač to, že takisto začnú piť. Aké sú varianty vlastne ich ďalšieho pôsobenia živote? Teóra prakticky aj vlastne literatúra odborná hovorí, že existuje len viacero len ako keby dva spôsoby, ako sa to môže vyvinúť. A to je, že buď sa vlastne stanem alkoholikom to je teda tá alternatíva, že keď vidím, že ten rodič pije, tak uh, sám si ako keby osvojím tie negatívne vzorce správania. Ono to veľakrát ide aj ruka v ruke s tým, že uh, tie deti, uh, ktoré vlastne trpia nedostatkom tej pozornosti, že tí rodičia sa im nevenujú, tak oni si ako keby aj začnú osvojovať také poruchy správania, hej, nejaké problémy v škole, že aspoň, že aj negatívna pozornosť je pozornosť. On to potom už tak ide jedno uh, ruka v ruke s tým, že holdujú jednak cigaretám, alkoholu, ďalším závislostiam, pretože aj to je nejaký spôsob, ako oni usilujú o tú pozornosť. Uh, druhá skupina ľudí môže byť taká, že síce si nerozvinú závislosť od alkoholu, ale sami si nájdu partnera, ktorý je závislý od alkoholu. A ak si aj do závislého partnera, tak si môžu nájsť nejaký iný veľmi uh, dysfunkčný typ vzťahu alebo, alebo toxický vzťah. A či už je to s nejakým nezrelým narcistickým človekom, alebo či to môže byť napríklad niekto, kto má nejakú inú kompulzívnu poruchu, alebo to môžu byť veľakrát aj ľudia z nejakých takých militantných odvetí, nejakí policajti, vojaci, že ako tam sa to tiež zvykne vyskytovať, že tie vzťahy nie sú úplne dobré, ale nechce sa niekoho dotknúť. Tak vlastne môže byť aj táto podmienka splnená, že jednoducho ten človek si nájde veľmi podobne dysfunkčný vzťah, ale teda už nie s alkoholikom, ale s nejakým iným typom tej osobnosti. A ono je, opäť tam funguje aj to, že častokrát sa mi stáva aj, aj v praxi, že klienti sa dušujú, mám takých dvoch adolescentov, sa dušujú, že teda nechcú piť alkohol, nikdy alkohol nechcú vidieť, chcú sa mu vyhýbať. Ale problém je ten, že čím viac starneme, čím viac sa dostávame do tej roli partnera, rodiča, tak sa v nás ozývajú a aktivujú tie staré vzorce, ktoré my jednoducho máme naučené od tej našej rodiny. A tým pádom tí ľudia, či chcú alebo nechcú, takýchto to k tej pretože oni naozaj v tom svojom vlastnom osobnom programe, ako má vyzerať dospelý človek, ako má vyzerať matka, ako má vyzerať partnerka alebo partner, nemajú vpísaný iný model, ako to má byť. Takže veľakrát oni chtiac, nechciac, nevedome môžu zopakovať aj naozaj ten model tej, tej závislosti alebo naozaj toho starania sa o toho partnera. Mňa ešte zaujala jedna záležitosť. Je tí ľudia, keď za tebou prichádzajú v rámci terapie, že by potrebovali pomôcť, oni nemajú v hlave to, že OK, ja som vyrastal v alkoholickej rodine. On povedal, že mám úzkosti presne 22 ročný Janko, nevie, čo mu je. Bojí sa, necíti sa komfortne. A už tými ďalšími otázkami sa vlastne zistí to, že bol v takomto prostredí. Ako urobiť to, aby bol v pohode v rámci tej terapie v ďalších rokoch. Mm -hmm. uh, ono je to tak, že keď tak sa pýtam vlastne na rodinné zázemie klientov, tak skoro vždy tam je pozitívna alkoholická anamnéza. Ja asi ani nepiem si baviť prípad, že by bola taká anamnéza, kde by to nebolo prítomné. Ak nie je možno aj u rodičov, tak minimálne u tých starých rodičov. Čiže tam tie podmienky, že buď sa stanú alkoholikmi, alebo si nájdu iný typ dysfunkčného vzťahu, býva väčšinou splnený. Ale vlastne títo ľudia si zo sebou práve nie sú takí ten pocit tej depresie alebo úzkosti a ono je to taký ten, tá špička toho ľadovca, ktorý vlastne ukrýva celý ten balíček problémov, ktorý sa na to navaluje. A ja vždy klientov ako keby aj učím alebo sa snažím vysvetľovať, že depresia alebo úzkosť nie je nejaké ochorenie, ktoré proste som dostal, pretože som nejaký zlý človek alebo proste je nejaká vina alebo chyba vo mne, ale že je to výsledok tých neriešených vnútorných konfliktov, ktoré sa proste v tom danom dospelom dieťati alkoholika jednoducho nás za celý ten život. Pretože tam naozaj tých vnútorných konfliktov bolo za, tý, za ten život strašne strašne veľa. Je. Že tam, tam boli pocity hnevu, frustrácie, teraz potláčanie tých emócií, bol tam pocit krivdy, bol tam pocit, že moja hodnota nie je dosť dobrá, pocit viny, pocit hamby. Takže je tam toho naozaj veľmi veľa, čo sa v tom človeku naozaj tak ako kumuluje. A tým pádom, že to nerieši, tak naozaj tie vnútorné konflikty nám potom vyvstanú v dospelosti. Práve ako tá depresia, alebo práve ako tá úzkosť, a, a tam častokrát potom ani nepra nepracujeme že s depresiou alebo s úzkosťou, ale naozaj, že pracujeme vlastne s tými uh, introjektami alebo s tými jadrovými konfliktami, ktoré vlastne tí ľudia si nesú vo svojom vnútri. Takže veľakrát pracujeme práve s tým hlboko zakoreneným pocitom viny. To je ináč veľmi zaujímavé, že naozaj pozorujem to u klientov, že nech uh, mohol byť ten rodič akokoľvek, ubližujúci, zraňujúci, naozaj, že tyranský keď bol pod vplyvom alkoholu. To prostredie bolo veľmi napeté, veľmi, bola tam dusná atmosféra. Tak jednoducho napriek tomu všetkému to dieťa má stále tendenciu veriť, že ono je zodpovedné za to, že vlastne ten rodič pil a že vlastne práve kvôli tomu. A ono niekedy sa to aj v tých rodinách tam ako deje, že tí partneri, ktorí sú takí frustrovaní, zúfali, nemôžu sa vyboriť väčšinou na tom svojom alkoholikovi, lebo si to k nemu nedovolia. Tak, tak na sa... menšiu obeď. Áno, tak to vlastne zvedú na ten menší hromozvod, čo sú práve tie deti a to tak ako aj zvyknú niekedy tak pomenovať, že nebyť teba, ja už dávno s tým tvojim otcom nie som, hej, alebo, alebo nebyť teba, tak ja nemusím žiť s touto tvojou matkou, lebo keby si sa nenarodila. A to sú naozaj veľmi zraňujúce tvrdenia, ktoré tí rodičia šplechnú tým deťom a naozaj, že aj keď to možno tí rodičia tak nemyslia v tej chvíli, tak preto dieťa je to poznačuj poznačujúca stigma do konca ich života. Takže potom aj v tej terapii naozaj spracovať tieto pocity, že nie keď sa rieši akýkoľvek problém, lebo tak oni už dospelosti to neriešia vo vzťahu k tej svojej primárnej rodine, oni to riešia napríklad vo vzťahu k tej práci, tak naozaj pracujeme s tým vzťahovaním toho pocitu viny na seba, hej? že padol server a teraz proste účtovník si to bude vyčítať, že je to jeho chyba alebo nezaplatil IT hej. Mm -hmm. ale, ale naozaj takto to reálne v tých ľuďoch rezonuje. A druhá vec je, že naozaj je to aj ten sebaobraz alebo tá predstava o sebe samom, že deti, alkoholikov, si nevedia poradiť s tým hnevom v tom detstve, že sa hnevajú jednak na toho alkoholika, ale aj na toho partnera, ktorý s ním zostáva. A vieme, že dieťa si nevie poradiť s tým, aby nejaký rodič bol v jeho očiach zlý, tak obráti ten hnev do seba a začne na seba to vlastne vzťahovať, že to ja som taký zlý, to ja sa zle učím, to ja mám také správanie, že ten môj otec musí piť, to ja som zodpovedný za to, že tí moji rodičia sa vlastne teraz hádajú. Keby som nebol možno, ja neviem, tam pichol pneumatiku na, na bicykli, tak ten otec by sa nie napiť do tej krčmi. Takže vlastne oni si to ako keby potom naozaj obracajú všetko do seba a celkovo to ich nastavenie a uvažovanie o sebe je, že naozaj som zlý človek ja nemám žiadnu hodnotu a to, že ja vlastne existujem skôr zaťažuje druhých ľudí. Čo im najčastejšie tým pádom pomôže v tej psychoterapii, aby mm -hmm. zlomili to myslenie v sebe, že za všetko môžem ja? Mm -hmm. uh... Ja vždy hovorím, že fajn je, keď aspoň začnú o sebe uvažovať alebo uvažovať o tej ich osobnej histórii práve vďaka podcastom alebo knihám. Ale v terapii je veľmi nápomocné a veľmi liečivé, že začínajú tí klienti zažívať ten pocit, že niekto ich príjma a akceptuje takých, akí sú že niekedy môže byť pre nich veľmi vyživujúcia a veľmi podporný ten korektívny terapeutický vzťah. A často sa mi to aj stáva, že tí klienti to tak ako prenášajú, to sa v terapii deje, my to voláme prenos, že prenášajú nejaké vzorce alebo nejaké vzťahujúce sa správanie z nejakej významnej osoby na toho terapeuta. Hej? Že? A my tak aj povedia, že no ja mám teraz pocit, že sa na mňa hneváte. A tak sa potom pýtam, hej, že odkiaľ máte ten pocit. No lebo väčšinou moja mama sa vždy na mňa hnevala, keď som si dovolil niečo také povedať. Čiže pre nich je veľmi liečivé naozaj zážito, že môžu byť tým, kým sú, môžu ventilovať svoje potlačované emócie a že je tam zrazu niekto, kto ich poprvé počúva, že tá vnímavá tvár je pre nich veľmi dôležitá a zároveň, že môžu prvýkrát zažiť bezpečie, istotu, že niekto ich nezraní, neublíži, nebude devalvovať pocity, ktoré pomenovávajú, ale že naopak ich potvrdí a uzná, že áno, vidím to u vás tak. A pre mnohých klientov by som ešte dodala, že je to obrovská úľava, keď môžu naozaj zažiť alebo počuť od aj toho terapeuta tú validáciu, že naozaj to, čo sa u vás dialo, nebolo v poriadku a že to bolo ťažké. Pomáha možno takýmto, nazvime to aj obetiam, čo sú deti alkoholikov, chodiť na anonymné sedenia takýchto mm -hmm. ľudí, pretože hoci dieťa, alebo teda aj ten dospelý jedinec nemusí byť výhradný alkoholik, tak pomôže mu pozrieť sa na ten problém aj z tej perspektívy tých ľudí, ktorí naozaj trpia tým alkoholizmom? Áno. Ono celkovo účasť na skupinových terapiách je pri závislostiach veľmi dobrá, veľmi podporná. Dlho existovali iba skupiny anonimných alkoholikov, ale teda vďaka Bohu sa tam vlastne zo zahraničia, hlavne z Ameriky, dostal aj program pre dospelé deti alkoholikov, ktorý vlastne tak prakticky sa vyplynul alebo vyvinul z toho, že boli nejaké podporné programy pre tínedžerov, ktorí vyrastali s alkoholikmi a potom, keď dospeli, tak zrazu nemali kam ísť. Takže vlastne aj u nás na Slovensku je takýto program pre deti dospelých a alkoholikov. A je to práve taká anonymná podporná skupina, kde sa vlastne ľudia stretávajú, kde môžu rozprávať o svojich životných príbehoch. Nemusia vôbec priznať svoju identitu, čo môže byť veľmi tiež liečivé alebo veľmi také uvoľňujúce, že môžem sa, ja neviem, povedať, že sa volám Peter a proste nemusím priznať, kto reálne som, ale môžem sa naozaj podeliť o to, aký bol môj životný príbeh, pretože naozaj ten aspekt tej hamby, že vyrastal som s alkoholikom, môže byť naozaj veľmi silný. A ten pocit, že som nás a že počúvam, že aj iní ľudia to mali takto a že to mali podobne a, a možno môžem tam nájsť aj nejaké tie náhľady, ako vidieť tú situáciu z iného uhla pohľadu. Viem, že sa tam venujú vlastne aj tomu, že spracovávajú a akú situáciu asi mali tí rodičia, aj tí, ktorí pili, aj tí, ktorí to udržiavali. Tak je to niečo, čo môže byť pre toho človeka veľmi podporné, veľmi korektívne a myslím, že tie skupiny sú v podstate bezplatné, je tam asi len nejaký dobrovoľný príspevok za to, že sa prenajíma nejaká miestnosť. Takže aj toto môže byť taká prístupná a dobrá cesta pre ľudí, ktorí si napríklad nemôžu dovoliť terapiu a potrebujú alebo majú potrebu naozaj zdieľať a pracovať na tejto téme. Lenka, po vypočutí tohto podcastu si niekto povedal, že aha, veď ja som tiež vyrastal v alkoholickej rodine a zistil som, že niektoré tie veci, ktoré mám v sebe, sú nespracované práve z tohto dôvodu. Čo mu poradí psychologička Lenka Sarnecka? Aby naštívil terapiu. <laughs> Ja stále hovorím, že terapia sú najlepšie investované peniažky do seba, do svojho zdravia a v neposlednom rade aj do budúcich generácií, pretože či chceme alebo nie, tí rodičia do nás naskladali tie dysfunkčné vzorce správania za dlhé, dlhé roky a aj keď môžeme mať vedomú vôľu a chcenie niečo s tým zmeniť, občas proste potrebujeme aj trošku viacej úsilia a práve naozaj tá cesta jednak možno takého prijatia, že toto môže byť aj moja téma, môj problém môže byť veľmi liečivé a zároveň vlastne hľadať tú pomoc tými najrôznejšími cestami, či už sú to naozaj tie podporné skupiny alebo tá terapia, je to fajn. Motivačná literatúra môže pomôcť na sprevádzaní, keď už beží nejaká podporná skupina alebo terapia, ale motivačná literatúra sama o sebe nevie vyliečiť vaše ťažkosti alebo ťažkosti poslucháčov. Povedala Lenka Sarnecká, moderátorka bola Nikola Richterová v rámci podcastu Na nervy. Veľmi sa na vás tešíme aj v rámci ďalších dielov. Už v tejto chvíli pre vás pripravujeme zaujímavosti, ktoré vás dúfam oslovia. Tešíme sa. Pekný deň. Pekný deň ešte želám.